Takže čaute a ja vás vítam u ďalšieho videa. No a dnes si otvoríme túto Paldea Adventure chestu, ktorá sa mi nezmestí ani na kameru, ale skúsim vám to tu nejako poukazovať, že ako to vyzerá. Z jednej z druhej strany mám tu málo miesta strašne na tom stole. A vyzerá to nejako takto, toto v tom by malo byť, môžete si to zastaviť a pozrieť, ak chcete. Mali by tam byť nejaké balíčky, promokarty, nálepky, neviem, nejaká Pikachu hračka, či čo to je. Takže jo, ideme sa do toho pustiť. Prepáčte, že sa mi to nezmestí na tú kameru, len fakt mám tu málo miesta, ty kokšo, a táto česta je strašne obrovská. Neviem ani ako sa to otvára a hlavne mám to tu už, jo, toto som si dať asi preč. Hop, toto ide takto preč, odtiaľto, ok. Takto sa to otvorí, aha, on sa to takto, ja to skúsim nejako ukázať. Takto vám to aspoň ukážem, aby ste si to vedeli predstaviť, ako to vyzerá. Je to gigantické. No ja budem z toho nejako postupne vyberať tie veci a postupne vám to budem ukazovať, takže hneď semka na začiatku sa takto vyťahnú, tu by mali byť asi tie promokarty alebo čo. Takže máme tu, počkaj, ako to, no dám to trošku na bok. Hop, takto, že by, takto asi. Takže tu máme, neviem ani čo to je. Obsidian Flames, nejaká karta, Paradox Rift asi. A tu je promokarta a malo by sa to dať odtiaľ vyťahnuť. Dobre, vyťahol som to odtiaľ, takže tu máme Mousehold EX, nejakú túto, dobre, jak sa to otvára teraz? Myslím, že to je asi zo setu Paradox Rift, myslím, že je Paradox Rift 155, takže takú kartičku tam dostanete, pekná. Ďalej tu máme Sprigatito EX, čo je promokarta, takže paradička, ďalšia promokarta do môjho albumu. Jo, takto vám to ukážem, hop, 87. A ešte jedna promokarta by tam mala byť, tuším. A tu máte ešte kód kartu, vám ukážem. Jo, takže Sprigatito a ešte Paumod EX. Tak, hop, tu ho máme, to je zase Obsidian Flames 73. Ďalší hit, ako keby do Obsidian Flames. No, pozerám sa ešte, čo tu je ďalej, lebo tu je tu všelijako nejako poskladané a poschované. Ja neviem, kde to tu mám hľadať, ty kokšo, že kde čo sa môže nachádzať, ale poďme asi sem ďalej na toto. To by malo byť krabička na deck, možno. Sem sa to otvára. Krabička na nejaký ten hráčský deck a máme tu presne, sa tu nachádza ešte tieto promokarty. Máme tu Pikachu promokartu 88 a ešte niečo by tam malo byť, takže to otvorím. Tak, ešte niečo by sa tam malo nachádzať, takže máme tu Pikachu, ďalšiu promokartu 88 a za tým je Paumo, takéto Galaxy Holo, alebo čo to je, 75, potom Paumi 74 a Tandemaus 167. A to je všetko do Paldea Evolve setu, tieto 3 karty. Takže jo, paradička, to si dám sem. Tu ešte vám ukážem toho Pikachu, ako vyzerá. Parada, ďalšia karta do toho, do promo albumu. No, ďalej tu máme toto by malo byť to asi malé portfólio. To už v nejakom videu som otváral, akože nie konkrétne tento, ale iný. Ja sem sa to otvára. To máte asi na nejakých, koľko to môže byť, 60 kariet asi. Takéto malé, môžete si tu vystaviť nejaký taký mini album na 60 kariet. Tak toto vyzerá. Jo, je to pekné. Taký aj dobrý materiál. Môže byť. No, potom toto sa dá preč. Strašne veľa papieru tu je a kartonu a všelijakých vecí. A tu máme tú hračku, alebo ako to mám nazvať, toho Pikachua. Takže sa na neho pozrieme. A je strašne príjemný na dotyk. Je to keby taká antistresová hračka, že dá sa zmačknúť a príjemne sa drží. Príjemný materiál. Takto si ho môžete posadiť niekde. Môžem si ho tu nechať asi. Dúfam, že tam bude strašne presvetlený, ale. No a ešte tu je na spodu úplne v tej krabici sú ešte toto nálepky.
iba jedna takáto tá. Takže jo, asi good. To majú nálepky. A sú tu ešte baličky a baličky sa nachádzajú sem, že toto takto otvoríte. Oh yes. A môžem toto sa dá ešte nejako otvoriť? Či na čo to je toto? Ja neviem, to sa dá všelijako nejako rozložiť, ale dobre, nejdem to robiť. Myslím, že tie baličky by mali byť posledné, čo nás tu čaká. 6 balíčkov by tam malo byť, ja to ešte skontrolujem. Dobre, myslím, že to bolo všetko, už nás čakajú iba tie balíčky, takže máme tu 6 balíčkov, máme tu Paradox Rift, Obsidian Flames, Palda Evolved, Paradox Rift, Obsidian Flames a Scarlet a Violet. OK, takže ako to vychádzalo po porade? Paradox Rift bolo posledné, necháme si Obsidian Flames nakoniec, pretože tam môžeme dostať dobrého Charizarda. Takže ideme najskôr na Scarlet a Violet, ten base set. Otvoriť to ide, takže paráda. Som zvedavý, čo nám tu padne. Poďme na to. Takže nejako to prejdem. Ešte jednu vec som chcel povedať, že vlastne túto Paldea Adventure chestu mám už v skrini odloženú strašne dlho. A nevedel som... Nevedel som sa k tomu dokopať, že kedy to otvorím, ale konečne už, lebo nemám žiadne iné produkty od Pokémonov čo otvárať, tak som si povedal, že otvoríme tú Paldea chestu dnes, takže jo, dúfam, že sa vám to bude páčiť, taká odbočka trošku od toho, čo momentálne vychádza od Pokémonov. Je to také trochu, je to trošku... už neviem, čo som chcel povedať. Taká odbočka, no. Rare Boss Order. Taká menšia odbočka od tých všetkých tých nových setov, čo momentálne vychádzajú, pretože táto Paldea, to som chcel povedať. Táto Paldea Adventure Chesta vyšla už asi pred pár mesiacmi. A no, stále som ho mal odloženú v skrini a nevedel som sa dokopať, že kedy ho otvorím, ale konečne už mi nebude zabierať miesto v skrini, už ju mám otvorenú, len, to už je iba rareko, takže zatiaľ žiadny hit. Len musím vymyslieť ešte čo s tou krabicou, pretože tá je naozaj, alebo s tou chestou, pretože tá je naozaj obrovská. Tak, zatiaľ ty kokšo koľko, už len 3 balíčky a zatiaľ žiadny hit, no. Takže trošku som nahnevaný, pretože som dúfal, že ešte niečo tu otvorím, že neostanem len na tých, ďalšia rare, neostanem len na tých promokartách. Takže poď Obsidian Flames nás môže ešte zachrániť, najskôr sem na toto. Dúfam, že aspoň niečo otvorím z toho Obsidian Flames a ide to ťažko otvoriť, takže to znamená, že tam niečo bude. Ty kokšo, ale fakt to je, ty vole, to je zalepené riadne. Dobre, to znamená, že tento balíček určite niečo schovával. Tak ukáž, čo to bude. Drugner, Arbarouch, tak prvá reverse, druhá reverse a rare Entei. Takže nič. Super, 5 balíčkov, žiadny hit. Last pack magic, padne tam nejaký hit. Čo je toto za otváranie? Toto je najviac unlucky otváranie podľa mňa. Meltdown, Charcadet, najviac fakt, to čo je 6 balíčkov a ani jeden hit? To mi nehovor, počkaj. Poď, Last Pack Magic, prosím. Nič! Fakt, že hej? Nič, proste, nič. Žiadny hit, bože sa na to... No nevadí, čo už. Takže zo 6 balíčkov žiadny hit mi nepadol. Aspoň vám takto ukážem tie holokarty a promokarty, čo vlastne získate. Budete to mať garantované, keď si kúpite túto Adventure Paldea chestu, čo to je, ale radím vám, asi si ju nekupujte, pretože neviem, je to otras, nič mi nepadlo. Takže jo, takto, ja idem teraz klasicky zase karty uložiť do albumu, uložím tam aj tieto promokarty a ešte vám ukážem, že ako som na tom s tým promo albumom
A hodím si tam aj tie Paradox Rift karty, aj Obsidian Flames karty, Paladin Evolved karty, či tak sa volá ten set, tuším. A klasický Scarlet a Violet ešte karty do albumu, takže ešte tie albumy vám ukážem, že ako vyzerá ten môj set, alebo tie moje sety. No dobre, všetky kartičky mám uložené, takže môžeme sa nejako postupne pozrieť do tých albumov, takže začneme s Scarlet a Violet. Ukážem vám iba narýchlo, ako vyzerá ten môj set, že ktoré karty mám a ktoré nie. Semka myslím, že som nejaké karty doplňal, tu ich moc teda nemám, ale nevadí, ukážem vám to aj tak, aby ste videli, ako vyzerá ten môj Scarlet a Violet base set. Takže ten vyzerá nejako takto. Nič moc viem, ale no čo už. Možno niekedy do budúcna sa tu niečo zaplní. Dobre, tu mám ešte energie. No, ďalej vyšlo, teda ďalej v poradí Paladin Evolved. Tu tiež moc kariet nebudem mať, tuším. Tu je nejaký Sprigatito. To ani neviem, že tam mám. No, tak to vyzerá Water type Pokémoni. Tu som niekde pridával týchto som tu asi dával, ne, sa mi zdať. Kto tu je ešte ďalej? Neviem, či tu ešte som niečo pridával, alebo nie, možno týchto. Nie som si istý, to svetlo je trošku také divné, za to sa ospravedlňujem. Jo, to bude všetko, asi v tomto albume tiež nič moc. Tiež energie. Dobre, Obsidian Flames, ten neviem ako som na tom. Tu už by tých kariet mohlo byť viacej, dobre, možno ani nie, berem späť. A tiež tu mám nejakú Fire Energy, Water Energy, teda Water type Pokémon. Tu sme pridávali tohoto Paumota. EX, toho som tam hodil a už asi nikoho. Tuším, že toto bolo všetko. Ešte nejaké tieto vlastne bežné karty som otvoril z tých balíčkov, len škoda, že z tých balíčkov nebol žiaden hit, že? No, ďalej tu máme Paradox Rift. Tu už by to malo vyzerať trošku lepšie ten set. Tu už mám tých kartiček viacej. To vyzerá takto, ale už si nespomeniem asi, že ktoré kartičky som tu dával a ktoré nie. Netuším teraz vôbec. Ale jo, toto už vyzerá trošku lepšie, no už tu už tých kariet mám trošku viacej. Tam bol Goldengo, blablabla, nejakí trenéri, blbosti, toto som už otvoril tak dávnejšie. Jo, to ste už videli v minulých videách, dobré, energie to nič a pozrieme sa ešte do promo albumu, kde som doplňal dve promo karty, tuším, jo, sem sú. Sprigatito tu pribudol a tento Pikachu ukážem vám ešte, neviem či som vám to ukazoval, ale táto karta mi prišla, som si objednával, pretože jedna jediná mi chýbala z toho Twilight Masquerade a potom som si objednal ešte tohoto Odisha, ktorý neviem kde sa získava, z jakého Pokémon produktu, tak som si ho vlastne objednal, no. A mám ho tu 102. A ešte je tu vedľa neho 101 Pikachu by mal prísť, tuším, toho som si tiež objednal. Takže to vám možno potom niekedy ukážem. Jo, takto to vyzerá. Dobre, takže takto to vyzerá. Tie albumy, viem, že tých kariet tam nič moc nebolo, ale hej, aspoň niečo. Dobre, takže ak sa vám video páčilo, dajte like, koment, odber, už to poznáte a vidíme sa pri ďalšom videu.